Poslechneme si slovenského vlastence, aktivistu z Košic, Viktora Gareje, ktorá poškozuje dobré jméno legitimních věřitelů České republiky. Tak, pome Viktor. Dobre, nebudem tu rozoberať fiktívneho Jana Macháčka. Poviem vám pravdu. Pani Alena, poviem vám pravdu. Čo sa týka tohto mena, konkrétne s tou osobou som nemal možnosť sa ani stretnúť a ani urobiť živé video. Hej. Zopár mojich známych ho požiadalo takisto o, ako by som to nazval, video, ktoré by mohol urobiť ako časové video z daného času, aby boli za ním aj hodiny, dátum a tak ďalej, skrátka, hej, urobiť nejaké video, nemusí to byť live, mohol spraviť nejaké video, tak, aby sme mu verili, že jestvuje. Aby som to presnejšie vysvetlil. Lenže došlo k tomu, že bohužiaľ odmietol 1, 2, 3, 4 na overenie totožnosti jeho a veľké podozrenie mám teda na kolektív, ktorý je okolo toho mena, pretože skúste si to právne celé preveriť. Ja som sa na to pozrel a ten, kto dá plný súhlas tomuto menu, kde v poisťovni Kooperatíva sa doznáva, že štát je dlžníkom pána Macháčka, jednoducho vy sa stávate tým dlžníkom štátu. Pretože vy uznávate dlh pre niekoho. Po právnej stránke, ja nechcem nič zlé o tom rozprávať, ale po právnej stránke, pani Alenka, po právnej stránke, ak vy priznáte niekomu dlh v zámere štátu, vy ste ten štát. Pozor. Znovu to opakujem. Štát sme my. A ak vy priznáte, že štát dlhuje menu Macháček nejaké miliardy, vy ste dlžníkom. Rozumiete mi? Pozor na tieto právne kľučky a rôzne finty podvodného charakteru. Teraz sa snažia z toho vytrieskať kapitál rôznymi spôsobmi. Držte sa jednej vážnej témy, a to je naše Československo. Neberte do úvahy rôznych, ja ich neviem ani nazvať, ale sú to podľa proroctva je to povedané, že budú rôzni falošní proroci sa ukazovať, budú rôzni klamliví ľudia skúšať všetko, ako vás dostať úplne na dno. Ako z vás urobiť úplnú nulu. Pretože stačí jedna malá chyba. Stačí jedna malá chyba, že vy to podpíšete a odnesiete to do tej kooperatívy. Zamyslite sa nad tým, prečo kooperatíva. Prečo to nie je medzinárodný súd? Veď až chceme niečo riešiť, tak to musíme riešiť na medzinárodnom súde. Prečo ja sa mám akože legitimovať alebo dávať si overiť svoju totožnosť, hej, niekde na nejakom nemeckom súde alebo nejakej kooperatíve, ak to on prezentuje, keď ja svoju totožnosť poznám. Ja som narodený v Československu. Volám sa Viktor Garej. Žijem na Slovensku. Kde sa mám ja ešte ako stotožňovať? Kde sa mám ja identifikovať? Chápete ma? Pozor na týchto špekulantov, pretože jedna malá chyba, jeden váš podpis
môže nastať? Štát vyplatí tomu menu. Ja neverím, že tento Macháček žije. Neverím. To znamená, že nejaká skupinka hajzlíkov je v pozadí, ktorá sa snaží silou mocou oblbnúť zo pár ľudí, ktorí priznajú, že sú dlžníkmi, a v zápätí sa stane to štát, vyplatí peniaze tomuto menu alebo tej skupine organizovanej, ktorá pácha túto trestnú činnosť, a vy, práve vy, sa stanete dlžníkom, pretože štát bude pýtať od vás tie peniaze. Už mi rozumiete? Takže pozor na tieto podvodné finty. Ja som sa snažil čo najhlbšie dostať k tomuto človeku, ale on nie je svoj. On neexistuje. Existuje jeho proces, jeho spisy, existuje všetko možné, to je fakt, ale daná osoba nie. Nie. Zaňho konajú ďalší dvaja alebo traja. A čo je zaujímavé, keď s vami budú komunikovať jeden alebo druhý alebo tretí, všetci používajú rovnaké oslovenia, rovnaké texty, rovnako sformulované texty a ani náznak toho, aby to bola cudzia osoba alebo rozlišná osoba, rozlišného myslenia. Chápete, čo rozprávam? Ako keby to celé robila jedna jediná osoba. Alebo to robí nejaký systém. Ja už toto riešiť nebudem. Ja som sa snažil to dať celé do pozornosti, keď som na to prišiel, a zo pár ľudí som jednoducho dostal z toho von. Takže je na vás, ako sa vy rozhodnete, no ja osobne takýmto pochybným neverím. Takže tak. Ty si Viktor Eštébák a ešte ke všemu špatný. Je tady možnosť využiť i Trumpovi vojaky. Taký sprostý.